Výrobca vysokokvalitných priemyselných strojov, spoločnosť KDT, reagoval na početné požiadavky zákazníkov a vytvoril novú olepovačku hrán. Kompaktné rozmery, kompletný spracovateľský cyklus a rokmi overená kvalita strojov KDT. Zo Stansomplectu vás zdraví Denis Zgurovec a dnes vám predstavím novú olepovačku. Dlhú len 4200 mm, ale s kompletným pracovným cyklom. Model K268 JSA. Prejdime k prehľadu jednotiek a technickým parametrom. Rýchlosť posuvu 8 až 12 metrov za minútu. Kompatibilná s lepidlami PUR a EVA. Vymeniteľná horná lepiaca vaňa s predohrevom EVA lepidla. Radi by sme vás tiež upozornili na náš široký sortiment tavných lepidiel v rôznych farbách, PUR lepidiel a čistiacich prostriedkov. Viac informácií nájdete v našom videu o lepidlách. Odkaz je v popise. Pneumatické nastavenie jednotiek. Predfrezovacia jednotka. Vybavená frézami s priemerom 100 mm a výškou panelu 60 mm. Lepiaca jednotka. Prítlačná jednotka s 3 valčekmi. Lampa na predohrev hrany. Čelná kapovacia jednotka s 2 motormi. Zarovnávacia jednotka pre horné a dolné presahy s rádiusom R2. Zaoblovacia jednotka s jedným motorom a rádiusom R2. Pracuje rýchlosťou 8 metrov za minútu pre maximálnu kvalitu a stabilitu spracovania. Rádiusová cídlina s rádiusom R2. Plochá cídlina so 4 nožmi. Lešťaca jednotka s aplikáciou čistiacej kvapaliny. Zhrnutie. Stroj ponúka kľúčové výhody ako kompaktné rozmery, optimalizujúce pracovný priestor, kompletný cyklus olepovania hrán, bez potreby ďalších zariadení a rýchle nastavovanie jednotiek pre rôzne hrúbky hrán pomocou ovládacieho panela. Ďakujeme, že ste sledovali, nezabudnite dať like a odoberať, aby vám neušli ďalšie videá. Dovidenia na budúce.